That didn't music even sound outer spacey, didn't it? Do you hear that? That whistling sound? Náš sluch je špeciálne vytvorený ako detektor vln. Zvuk je vlastne vlna, ktorá sa šíri vzduchom, podobne ako keď kameň hodíš do vody a vytvorí vlny na povrchu. Vďaka tomu, že naša atmosféra je plná vzduchu, dokážeme vnímať aj zvukové vlny, ktoré prechádzajú pevnými objektami. No keď sa priblížime k vyšším častiam atmosféry, vzduch sa stáva riedkym a zvuk slabne. Až nakoniec sa dostaneme na miesto, kde je atmosféra príliš riedka na prenos zvukových vln. Presná hranica nie je jasne definovaná, ale nachádza sa približne vo výške 100 km. Avšak existujú vlny, ktoré sa dokážu šíriť aj bez potreby nejakého média, či už je to pevná látka, kvapalina alebo plyn. Tieto vlny vieme premeniť na zvuky, ktoré ľudský sluch dokáže zachytiť. Povedzme napríklad rádiové vlny. Keď si predstavíme rádio, myslíme na hudbu, správy alebo rozhovory. Ale predtým, ako sa zvuk dostane k našim ušiam, prechádza fascinujúcim procesom premeny z rádiových vln. Rádiové vlny sú neviditeľné vlny energie, ktoré cestujú rýchlosťou svetla. Sú to v podstate elektromagnetické vlny podobné tomu, čo vytvára náš mobilný telefón alebo mikrovlnná rúra, ale s rôznou frekvenciou. Zatiaľ čo zvukové vlny potrebujú nejaké prostredie, napríklad vzduch na šírenie, rádiové vlny to nepotrebujú. Keď zapneme rádio, jeho anténa zachytáva rádiové vlny vo vzduchu. Rádio potom tieto vlny premieňa späť na zvukové vlny, ktoré počujeme cez reproduktory. Vo vesmíre máme rôzne satelity so senzormi, ktoré sú schopné detegovať rádiové a plazmové vlny vo vákuu. Poďme si spoločne vypočuť tie najmysterióznejšie zvuky nášho nekonečného vesmíru. Sonda Juno, patriaca NASA, ktorá bola vypustená v roku 2011, prekročila hranice magnetického poľa Jupitera. Toto pole je až 20 000 krát silnejšie ako to na našej Zemi. Predstavte si magnet, aký máte možno na chladničke, ktorý drží fotku alebo pohľadnicu. Teraz si predstavte magnet taký silný, že by mohol držať fotky z každej vašej dovolenky naraz a ešte k tomu aj niekoľko aut. Kozmická sonda Juno zaznamenala rôzne zvukové rázy, ktoré vznikli pri náraze slnečného vetra na magnetosféru Jupitera. V roku 1997 bola vypustená sonda Cassini, určená pre prieskum planéty Saturn, jeho prstencov a jeho mesiacov. Jedna z najzaujímavejších nahrávok, ktoré táto sonda nahrala, sú rádiové emisie z obrovských búrok na Saturne. Tieto rádiové vlny, keď sú premenené na zvuk, vytvárajú strašidelné a mimozemské tóny. Tento záhadný a strašidelný zvukový záznam predstavuje rádiové vlny, ktoré vysiela obrovská planéta prostredníctvom javu, ktorý nie je príliš odlišný od toho, ktorý spôsobuje polárne žiary na Zemi. Ďalší zvuk zo Saturna bol zachytený sondou Cassini v roku 2006. Táto nahrávka priamo ukazuje, aký chaos panuje v hlbokých vrstvách atmosféry Saturna, pričom každý malý statický záblesk, ktorý počujete, zodpovedá blesku. Ak hovoríme o zvukoch z vesmíru, nemôžeme prejsť okolo jedného z najambicioznejších projektov v histórii vesmírnych výskumov, sondy Voyager 1. Vypustená v roku 1977, táto pionierska sonda prekonala všetky očakávania a prenikla až za hranice našej slnečnej sústavy.
Voyager 1 nám odoslal množstvo dát a obrázkov z planét ako Jupiter a Saturn. No jedna z najzaujímavejších chvíľ nastala v roku 2012, keď sonda vstúpila do oblasti známej ako medzihviezdny priestor. Tu sonda zachytila vibrácie, ktoré nám poskytujú jedinečný pohľad na to, aké je prostredie mimo našej slnečnej sústavy. Sú tiež pripomienkou toho, aký je vesmír obrovský a nepochopený. Samozrejme, tento jav prebiehal pomaly, takže zvukový súbor, ktorý počujete, predstavuje dáta zo 7 mesiacov stlačených do 12-sekundovej nahrávky. Tá istá kozmická sonda Cassini, ktorá celý čas pozorovala Saturn, raz preletela aj okolo Jupitera. Počas toho zachytila veľmi zvláštne zvuky, ktoré pripomínajú spev vtákov. Sonda Cassini bola vypustená v roku 1997 a skutočne preletela okolo Jupitera na svojej ceste k Saturnu. Počas tohto preletu snímala rôzne dáta vrátane rádiových signálov a vlnení v magnetickom poli Jupitera. Tieto dáta boli následne konvertované na zvukové súbory pre ľahšiu analýzu a prezentáciu verejnosti. Zvuky Jupitera, ktoré boli zachytené Cassini, nie sú priamočiare zvuky, ako by sme ich počuli v atmosfére Zeme. Namiesto toho sú to elektromagnetické vibrácie, ktoré boli premenené na zvukové vlny, ktoré počuť môžeme. Niektoré z týchto zvukov skutočne môžu znieť ako spev vtákov a dávajú nám fascinujúci pohľad na elektromagnetické prostredie okolo Jupitera a poskytujú vedcom cenné informácie o tomto obrovskom plynnom obri. V roku 2021 sonda Juno preletela okolo Jupiterovho mesiaca Ganymede. Ide o americkú kozmickú sondu, ktorá bola vypustená v roku 2011. Jej cieľom je skúmať Jupiter a jeho mesiace. Pri tomto prelete sonda zachytila 50-sekundovú nahrávku zvukov, ktoré pochádzajú z jeho magnetosféry. Vesmírny teleskop od NASA menom Chandra pozoroval a skúmal sluh galaxií v súhvezdí Perseus. Ide o observatórium, ktoré sleduje vesmír v rentgenovom spektre. Týmto spôsobom je teleskop schopný detekovať čierne diery, neutronové hviezdy a horúce plyny v galaktických zoskupeniach. Chandra zaznamenal obrovské vlny v horúcom plyne v tejto kope galaxií. Tieto vlny sú spôsobené obrovskými erupciami, ktoré vznikli v dôsledku činnosti supermasívnej čiernej diery v jej strede. Tieto vlny sa šíria z centra kopy podobne ako kruhy vo vode po tom, čo do nej hodíte kameň. Tento jav je často opisovaný ako zvuk v horúcom plyne kopy, hoci v skutočnosti to nie je zvuk v tradičnom zmysle slova, keďže vo vesmíre neexistuje vzduch na prenos zvukových vln. Tieto zvukové vlny však môžu byť zaznamenané v rentgenovom spektre a boli nájdené práve vďaka teleskopu Chandra. Máme rôzne zvuky zachytené z vesmíru, ale vedeli ste, že máme skutočné zvuky z povrchu 3 planét slnečnej sústavy? Vlastne jeden z nich pochádza z mesiaca Titan. Pred 40 rokmi bol Sovietsky zväz zameraný na prieskum planéty Venuša. Celkovo tam vyslali 16 son, pričom rôzny stupeň úspechu mali iba niektoré z nich. Prvá úspešná misia Venera 7 sa uskutočnila v roku 1970. Táto sonda sa stala prvým ľudským výtvorom, ktorý úspešne pristál na inej planéte.
Na nahrávke, ktorú si teraz vypočujeme, je jasne počuť vietor tohto pekelne horúceho suseda z Zeme. Teraz si vypočujte zvuk pristátia sondy Venera 7 na planéte, ktorej priemerná teplota je približne 467 stupňov Celzia. Táto extrémne vysoká teplota je dôsledkom silného skleníkového efektu, ktorý je spôsobený hrubou atmosférou bohatou na oxid uhličitý. Skleníkový efekt na Venuši je taký silný, že teplota na povrchu je horúcejšia než na Merkúre, napriek tomu, že Merkúr je bližšie k Slnku. Na tejto nahrávke je počuť vyhodenie objektívu kamery. A tento zvuk predstavuje vrtanie sondy do povrchu Venuše. Hoci sonda bola navrhnutá tak, aby bola čo najodolnejšia, vydržala len 57 minút pri spomínanej teplote a tlaku 94 zemských atmosfér. Takže tlak je rovnaký ako tlak 900 metrov pod hladinou oceánu. Je až neuveriteľné, že máme zvukové nahrávky z takéhoto pekelného miesta. Ďalšou planétou, z ktorej sa podarilo vyhotoviť nejaké zvukové nahrávky, je červená planéta Mars. Táto planéta má riedkejšiu atmosféru, čo znamená, že zvuk môže znieť tlmeno. Vypočujte si, ako znie vietor na Marse, ktorý bol po prvýkrát nahraný sondou Mars Perseverance rover od NASA, ktorá pristála na povrchu planéty vo februári 2021. A toto je zvuk malého robotického vrtuľníka s názvom Ingenuity. Ako som spomínal, Mars má veľmi riedku atmosféru, len asi 1% tej našej. Toto predstavovalo obrovskú výzvu pre dizajnerský tím, pretože vrtuľník potrebuje dostatočnú atmosféru na to, aby mohol lietať. Prvý let sa uskutočnil 19. apríla 2021, čím sa stal prvým zariadením, ktoré vykonalo riadený let na inej planéte. Odvtedy uskutočnil niekoľko ďalších letov, počas ktorých získaval fotografie a dáta, ktoré boli zaslané na Zem. V roku 2005 sonda Huygens pristála na povrchu Titanu. Titan je väčší než planéta Merkúr a je to druhý najväčší mesiac v našej slnečnej sústave. Je mimoriadne studený. Jeho povrchová teplota je približne minus 179 stupňov Celzia. Takže aj keby tam bola voda, bola by zamrznutá do pevného skupenstva. Existujú však jazerá, rieky a vodopády tekutého metánu. Keď sonda Huygens prechádzala cez atmosféru Titanu, nahrávala zvuky vetra. Posádka Apollo 10 zažila niečo zvláštne počas svojej misie v roku 1969. Keď sa modul Charlie Brown a lunárny modul Snoopy nachádzali na opačnej strane mesiaca, mimo dosahu pozemských rádiových signálov, astronauti počuli zvláštne zvuky na svojich rádiách. That didn't used to keep it sound outer spacey, didn't it? Do you hear that? That whistling sound? Boy, that sure is weird music. Astronauti považovali zvuky za také zvláštne, že diskutovali o tom, či ich majú oznámiť vedúcim NASA.
Obávali sa, že by ich neboli brali vážne a mohli by byť vyradení z budúcich vesmírnych misií. Keď sa misia vrátila na Zem, tieto zvuky boli analyzované. Existuje niekoľko teórií týkajúcich sa ich pôvodu vrátane inferencie medzi rádiovými jednotkami v servisnom module a lunárnom module. V skutočnosti bolo takéto pískanie zaznamenané aj pri iných misiách Apollo, keď sa moduly oddelili a boli na opačnej strane mesiaca. V roku 2008, keď boli tieto zvuky znova zverejnené a stali sa súčasťou verejnej diskusie, mnoho ľudí sa začalo zaujímať a špekulovať o možných príčinách, vrátane tých viac sci-fi charakteru. A čo vám tieto zvuky z nahrávky z misie Apollo 10 pripomínajú? A to boli strašidelné zvuky, ktoré sa ľudstvu podarilo nahrať z rôznych kútov vesmíru. Áno, tieto nahrávky nemajú monštruózne revy alebo signály mimozemšťanov, no keď nad tým premýšľate o tých neúprosných vzdialených miestach, či už v našej slnečnej sústave alebo v nekonečnom vesmíre plného tajomstiev, potom začnete vnímať akýkoľvek zvuk z vesmíru ako strašidelný.